Mikrofóne v mixzóne, branka Rastislav Staňa. Rastia, ako veľmi mrzí tá zbabrana. Prvá tretina, lebo potom sme dotiahli, mali sme blízko k tomu, aby sme otočili duel. Tak škoda, no a Fíni sa dostali na koňa v tej prvej tretine, robili sme tam veľa chýb a to nás bude mrzieť, lebo potom sme hrali fakt vynikajúce dve tretiny a ďakujem chalánom, že takto zabojovali, nevzdali sme to a dokázali sme to vyrovnať a škoda. Jedna chyba v podstate už potom rozhodla v tej tretej tretine, urobili sme fakt, chalani hrali super, ne? Spravili len tú jednu chybu a aj to tam padlo. Čo pomohlo naštartovať to mužstvo? Čo sa dialo v prvej tretine v šatni? A tak po prvej tretine tréner trošku na nás nakričal, že sa na to nedá pozerať, že musíme to zlepšiť a v druhej tretine sme si povedali, že už nemáme čo stratiť fakt a ešte chceme zabojovať, čo sa nám aj podarilo a škoda ešte zo pár tých tyčiek, mohlo to byť už iné v druhej tretine a fakt tej tretej tretine už sme mali tých Fínov na kolenách a škoda tej jednej chyby. No. Po tom vyrovnaní si už dúfal, že vlastne, že sme zlomili Fínov a že dotiahneme ten zápas do víťazného konca? Tak už som veril, že ten jeden gól rozhodne nejaký a čakal som, že to bude, už keď sme ich takto tlačili, že to budeme my, no ale vravím, fakt mali sme tam presilovku a po tej presilovke prišla jedna naša chyba a to rozhodlo, takže škoda. Ako dlho sa budeš vyrovnávať s tým, vlastne s touto tesnou prehrou? Miroša tam vždy hovorí, že je najhoršie prehrať posledný zápas v sezóne. Tak keby sme dostali nejaký debakel, tak možno by to až tak nemrzelo, ale tým, že sme boli fakt v zápase do poslednej sekundy a bude ma to dlho mrzieť, no škoda, že som tam nepomohol v tej tretej tretine tým dôležitým zákrokom a mohli sme ten gól dať my, no. Rastia, dopozeráš záver šampionátu doma? Čo myslíš, kto bude majster sveta, alebo chceš zabudnúť na hokej? Uvidíme, ja už teraz mám už toho dosť, takže uvidíme, no. Prídem domov, teším sa na rodinu a uvidím, či dopozerám. Rastia, ďakujem.